Chápeš to? S takou radosťou mi to vmietla rovno do tváre. Že ja som bez babky nič a že nič nedokážem. Ale no tak, vieš dobre, aká je. Keď nemá všetko pod kontrolou, to neznáša. Viem. Aj tak by som si na reče zbalila veci a odišla do Bratislavy. Ale no tak. No neboj sa, takú radosť jej neurobím. Bože, ona čím je staršia, tým je horšia. Myslíš, že aj ja taká budem? Určite nie. Lebo nechybalo veľa a mohla som do toho znovu vpadnúť. Mm-hmm. Ale vďaka tebe som to ustála. Krišo, nenudím ťa? Nie, vôbec nie. Prepáč, ja som sem vletela ako taká fúria a ešte ťa tu aj vyžieram. Ale to je v pohode. Je to v poriadku. Lebo ja som musela vypadnúť z domu. Vieš, oni tam riešia teraz tú veľkú akciu a všetci sú z toho napíchaní. Áno, viem, počul som. Študovala som ekonomiku v Bratislave a skončila som na dedine a bez peňazí. To som dopadla. Ale to si tak neber, prosím ťa. Vieš, ono to je len prechodné obdobie. A možno som naozaj neschopná. Ešte aj Nina sa dnes na mňa naštvala kvôli tomu zle dohodnutému rande. Nina? A koho si jej dohodla? Omylom som jej tam poslala Míšu. Pre Boha. Ja viem, je to hrozné. Aj mi to dala poriadne vyžrať. Ešte sa na nás aj vykašľala s tou Rúrou. Počkaj, teraz naozaj neviem, o čom hovoríš. Ja ani nedohadzujem chlapov a ona mi za to slúbila lacnú profirúru na pečenie koláčov. Aha. Krišo, to nie je smiešné. Je. To nie je smiešné. Je. Prestaň. Larisa? Ruším vás? Nie, vôbec nie. Peťa sa len tak zastavila. Ruším vás? Ale nie, kdeže? Larisa si prišla pozrieť tie Vikine výtvory. Áno, viem. Viki zase začala vyrábať tie svoje mydlové kvety. Aha. To si mohla aj mne ukázať. No. Zjavne som prišla nevhod. Nechám vás. Nie, počkaj, Larisa. No tak, počkaj. A veď Larisa má aj víno. To je super, pretože vy doma žiadne nemáte. Tak čo, dám poháre? Alebo? A počkať. To víno. Tak, prines poháre. Sem s nimi.